Na festival sa veľmi teším, rád nám prídem. Kresťanstvu pristane sloboda a chlapci a devčatá, čo robia tento festival, tak majú radi otvorené, polemické, slobodné diskusie, takže je sa čo dozvedieť. Osobitne sa teším na vystúpenie eparchu Gudziaka, ktorý bude hovoriť o Ukrajine, Paríži, východe, západe. Bude to dobré, príďte.